tými hviezdami. Prebieha v 3 fázach. Prvou fázou je vytváranie neznášanlivosti voči vybratej skupine pomocou negatívnych obrazov a nálepiek. To znamená, že sa vyberá určitá skupina ľudí, ktorú označujú nálepkou, ktorá nesie veľmi negatívny a pejoratívny význam. V minulosti boli týmito nálepkami pojmy ako žid a kacír. Proti týmto ľuďom sa spúšťa dezinformačná kampaň, cieľom ktorej je vytvoriť o nich negatívny obraz nepriateľa. Následne sa o nálepkovanej skupine šíria informácie, že sú nebezpeční a predstavujú hrozbu pre štát a ľudí v ňom žijúcich. Šíria sa o nich nepravdivé informácie, lži, vznikajú voči nim predsudky. Táto vlna je podporovaná médiami, ktoré ešte viac v ľuďoch zakoreňujú tento umelo vytvorený obraz. A v dôsledku toho v spoločnosti vzniká nevraživosť voči týmto ľuďom, ktorí v skutočnosti nič neurobili, len sa stali obeťami tejto dezinformačnej kampane. Druhou fázou je